Dočká sa Matejovská továrenská štvrť nového detského ihriska? Rozhodnúť o tom môžete aj vy. Hlasovanie v rámci projektu Ahoj krásne Slovensko končí 31. mája. Už niekoľko týždňov prebieha hlasovanie o tom, kde na Slovensku pribudnú nové detské ihriska. Projekt zastrešuje Ahoj krásne Slovensko. V ponuke je revitalizácia detského ihriska v továrenskej štvrti v Matejovciach. Treba kliknúť na stránku www.ahojkrasneslovensko.sk a vybrať projekt, ktorý sa im páči a odovzdať mu svoj hlas. Hlasovanie končí o niekoľko dní. Od 1. júna však už vaše hlasy započítané nebudú. Už v júni budeme vedieť miesta, ktoré získajú grant 3000 eur na obnovu. Preto neváhajte a zahlasujte za Popradské ihrisko. Realizovať sa budú prvé dva projekty. Poprad bol ešte v pondelok na 3. mieste so stratou vyše 300 hlasov na druhé Topoľčany a vyše 500 hlasov na vedúce Levice. Jednoduchým hlasovaním tak môžete v továrenskej štvrti pomôcť matejovským deťom. Preto by sme radi prostredníctvom tohto projektu tu existujúce ihrisko zveľadili a revitalizovali výmenou poškodenej váhadlovej hojdačky za novú a doplnením časti ihriska novým pružinovým koníkom a lezeckou stenou. Cieľom projektu je vytvoriť a naďalej udržiavať funkčné detské ihrisko, krajší verejný priestor v obytnej zóne a ponúknuť atraktívny priestor pre trávenie voľnočasových aktivít nielen pre občanov žijúcich v tejto lokalite, ale aj pre občanov celej mestskej časti. Hlasovanie v Ahoj krásne Slovensko skončí už 31. mája.